Ubisoft The Game. Mím alebo žartík, známy to veľa hráčom po celom svete. Ak to náhodou nesleduje hry od Ubisoftu, tak neviem kde bol, ale v skratke je to o tom, že open world hry od Ubisoftu sú vždy rovnaké, respektíve reskinované a jedno, či to je iný, lepší svet, niečo v science fiction, alebo Far Cry, alebo Assassin's Creed, proste tie hry vyzerajú podobne. Krásny svet na pohľad, prázdny dovnútra a práve teraz sa najviac obávam, pretože je tu hra vo sveta Star Wars, ktorá je moja najobľúbenejšia frančíza na svete a Ubisoft robí s nej hru. Akože bolo znamená dávno ľudia, ale vitajte pri reakcii na príbehový trailer hre Star Wars Outlaws, teda Hviezdne vojny a Outlaws, to sú akože kriminálnici, kde hráte za... Ak som správne pochopil pašeráčku, jej meno si už nepamätám, ale veľmi ma táto hra láka a proste sa bojím, že to Ubisoft pokašle. Ale poďme si pozrieť trailer, zapol som aj titulky, čo sa tu generujú, tak ak tam náhodou titulky budú, tak to vypnem. Poďme na to, som zvedavý. Each of you represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy. Okay. Crimson Dawn. Oh. Huts. Oh. It's a golden age for the underworld. The Empire controls every corner of the galaxy, but they're distracted by a rebellion that won't quit. It's an opportunity to make millions. A tu je hlavná postava. The underworld's favorite new scoundrel. We meet at last. What do you want? Zarek Besh. They're new, rich, and lethal. You crossed their boss Sliro, and now he wants you gone. Rob his fortune and buy your freedom. This job, it's a death wish. I'm in. Out here, you live and die by your reputation. You want to survive? Know the players. You're new to this world. What's your problem? Come back when you're not. Jabba, right? Look, don't try anything. I got a whole crew surrounding the... Okay, we're skipping that part. For about as long as I can remember, it's just been me and Nix. Doing what we have to survive. This job is my one shot at freedom. But if we're gonna pull this off, we need the right crew. And the right ship. Hire you because you were one of the best hunters in the Outer Rim. She's more connected than you let on, Sliro. Bess is mixed up in something bigger. The Outer Rim is a dangerous place. Everyone is fighting for their piece of the galaxy. But all I want is to live free. So I'm gonna risk it all. Hold on, Nick! Sarlacc? Oh! Star Wars Outlaws pre-order available now. A typická reakcia fanúšika bude: hádam to nebude o ďalšej silnej ženskej. A Tora bude Merisiu, že? Akože obavy tam môžu byť. Ale prečo nie? Mne sa to celkom pozdáva. V prvom rade zdôrazním, nezáleží mi na tom, že to je baba. Ak je to na čom záleží je, aby to bolo dobre napísané, ak to je dobrý príbeh, tak je to jedno. Každopádne, ja musím povedať za seba, že je solidný trailer. Chytí vás to, tak aspoň mňa to chytilo, takže poďme na rozborík. Vidíme tu nejakú planetu na začiatku. Stíhačky, ktoré... už som ich videl, ale neviem ich zaradiť. Každopádne vyzerá to, že toto je ten palác tohto typka, čo tu rozpráva. Teda nejaké stretnutie kriminálnikov. Prečo im pripomína Ryana Goslinga?
Takže stretávajú sa tu najväčšie gangy, Pajkovia, Crimson Dawn, to bolo v solo filme. To je tiež to je taký nový syndikát, myslím, že... Hati, to je typické, len neviem prečo tu nie je had, ale je tu tento ich predstaviteľ, ale vlastne to asi je logické. Zlatý vek pre kriminalitu, lebo Imperium nemôže vymáhať, lebo... OK, takže je tu povstanie. Znamená to, že sme teda po epizóde 4 minimálne, keď už Rebelská aliancia už bojuje aktívne, že? Predpokladám, že sme po epizóde 4, alebo... Nie, musíme byť po epizóde 4. Šanca zarobiť milióny. A potom naša hlavná hrdinka, Kay Westová. OK. Hej, Scoundrel, teda taká pašeráčka. Vyzerá to, že toto je typ, ktorý nás najme. Zerek Bež, to asi nie je ten typek, to je nejaká skupina, že? OK. Sliro, hej, to je tento typek, Ryan Gosling, ako ho budem nazývať, aj keď to nie je Ryan Gosling. Pripomína mi aj postavu z Horizon Zero Dawn. A máme tu... Niekto zase povie, že ženská, nájomná lovkyňa, ale nechajme sa prekvapiť, až bude v hre. Až keď bude v hre, pretože nič to neznamená. Ale Ubisoft je trošku známy, že niekedy to tlačí, ale... Nenecháme sa týmto odprevadiť. Každopádne... Chce nás odstrániť. Parádny droid. Komando droid upravený v plášti. Žerem to. Fascinuje ma to. Žerem to. A trošku Han Solo a má pončo ako western. OK. Takže vidíme tu neviem, či to je tá pevnosť zo začiatku a vidíme tu trošku gameplay, čo vyzerá ako gameplay. Že sa budeme plížiť do nejakých otvorených priestranstiev. Táto práca samozrejme, Carbonite, ako zmrazovojú, ako Han Solo. Vlastne počkať. To znamená, že sme medzi 5. a 6. epizódou. Môže to byť Han Solo, lebo ak je to Jabbaov palác, tak by to mohol byť Han Solo. To dáva zmysel. Ja hlavne jednu vec chcem. Nechcem, aby toto bol príbeh o tom, že sa pridáme k povstalcom. Nech je to vlastný príbeh, nie je to o tom poraziť impérium, je to o tom zarobiť milióny, byť pašerákom, užívať si vlastný život. Aj keď to niekedy nedáva zmysel v kanone, ale prosím, nech je to také, nech je to radšej tak. To môže byť Han Solo, naozaj. Dobre, jasné, sme v tom. Krásna to planéta, krásne to potvory, tam sa budeme asi premávať. Hej, úplne krásna planéta, páči sa mi to. Toto ukazuje asi inú planétu, to môže byť Tatooine. Toto neviem, čo sú zač. To bude asi tých Zerek Bež, alebo čo, že? Monkalka. Ktorá je asi, vyzerá to, že ona bude nejaká handlerka, alebo niekto, kto dáva prácičky. Myslím, že bola aj v tom gameplay uvedení, čo bolo pred 9 mesiacmi niekedy. Dobre, poznaj hráčov, takže budeme spoznávať rozdelené syndikáty, nejaká reputácia, to tiež bolo v tom gameplay, čo si pamätám. Jasné, Jabba the Hutt! Známy to slizia, ktorý má Rancora pod našimi nohami. Dúfam, že nás nezhodí. Má tam takéto tlačítko, čo to spúšťa. Dobre, toto vyzerá ako nejaký imperiálny hangár s našou loďou. Nix, to je tento typek. Čo som pochopil z toho gameplay uvedenia prezentácie, tak má nám pomáhať niekoho odlákať, niečo priniesť, niečo aktivovať. Chudák imperiálny dôstojník dostane facku. Máme motorku, Spiderbike myslím, že to je, nie? OK, môžeme ísť aj po strechách, takže nejaký parkour, to majú skúsenosti Ubisoft. Toto bude asi kámoš, keď ho ukazujú, že? Nejaký mechanik, čo nám bude pomáhať. A správna loď, samozrejme, ktorú máme komický moment, lebo ju musíme ukradnúť. Asi. Pekná loď, ozaj neviem, aký je to typ. Vyzerá to zozadu. Vyzerá to ako nejaká nákladná loď. Vyzerá dosť rýchla. Jasné, Ryan Gosling, najmä túto. Ale... Tu je dôležitá veta. Má viac kontaktov, ako nechávaš najavo.
Toto mi pripomína ako takáto vec. Začína toto scénou, že ťa najímam, lebo si najlepšia. Ona bude asi nejaký showdown s ňou, nejaká bitka. Potom bude ďalšia animačka, že je viac ako si myslíš, Sliro. Aspoň tak to býva v tých hrách, že? Hej, v niečom väčšom. Imperiálny Star Destroyer, jasné. Týpek. To je toto. Nice. Pekné tvory, budeme bojovať. Droidi, OK, všetci bojujú o svoj kus galaxií. To pripomína tú planetu z epizódy 9. Rise of Skywalker. Budeme zdrať pred Imperiálmi aj. Budeme strieľať. Chceš žiť slobodne? To je nejaká imperiálna základňa, toto sa mi zdá. Lebo má to ten tón, OK. Aha. Toto je Sarlacc. Kto náhodou nevie, to je taká obrovská potvora v púšti. Teda známe to iba z Tatooinu. Je tam Jabba the Hutt, takže budeme asi na Tatooine. To je proste taká veľká papua. On ani nevie, čo sa to hýbe. On sa myslím, že ani nehýbe, alebo hýbe sa? No, potom tu máme Death Trooperov, čiernych vojakov Impéria. ATST. Toto... To neviem, čo je. Vyzerá to ako základňa syndikátu. Great Dragon! Great Drag, paráda. A to je vlastne koniec. Akože? No jasné. Castle Run bonus pack. To sú nejaké skiny. Ak si predobjednáte asi nejakú väčšiu verziu, dostanete Early Access. OK, dobrý trailer, ale je to Ubisoft. Ja sa bojím. Ale zase robí to aj Massive, čo robilo Division, takže možno to môže dobre fungovať. Každopádne, poďme ešte na hlavnú stránku hry, ktorú máme priamo tady. Ak nezabudnem, dám to aj do popisu videa, aby ste si to mohli pozrieť, ako je ten trailer. To je vlastne tento trailer. August 30. Budem potrebovať vidieť požiadavky, ale veľmi rád by som si to zahral. OK, Opportunity, teda urobte si... je to teda medzi 5. a 6. epizódou. Dobre vedieť, má to teda potvrdené. Preskúmame rozdielne planéty v galaxii. Ikonické, teda predpokladám Tatooine, napríklad Tatooine a nové, čo je super. Hlavne tie nové, prosím. To bude asi tá planéta taká tá, kde asi stretneme tú Monkalku. OK, Vesová, ako... Vyzerá to super, Companion Nix vyzerá super. Bojujte, kradnite a outwit your way, teda prechčite zase zločinecké syndikáty. Preskúmajte otvorené svety. Toto je ten problém. Ubisoft, tu predpokladám, že strelíme. Bude tu nejakých 10 planét, ktoré budete môcť skúmať. Asi to nebude celá planéta, bude to nejaká veľká otvorená zóna, že? Máte tam tu, máte ten speeder. Budete asi... ja sa mám počkať... No, unikátne výzvy. Hral som Assassin's Creed Valhalla. To je obrovská mapa, krásny svet, bavil ma príbeh, ale tá mapa bola prázdna. A ja sa bojím. Ide tu o to, bojím sa o to, aby to bolo unikátne. Aby to nebolo tak, že zažijete prvé 2-3 hodiny hrania a zažili ste všetko. Lebo ten gameplay vyzerá, že je to taký... akčná adventúra, Assassin's Creed, možno niečo ako Uncharted, videli sme tam aj parkour, čo nevyzerá zlé, ale obávam sa, či to bude unikátne. Dávam tomu šancu, samozrejme nečakám niečo revolučné, nečakám, že v každej oblasti bude nejaké úplne iné mechaniky, lebo predsa len idete na miesto, strieľate, ale dúfam, že to bude aspoň viac, bude to mať viac omáčky, nebude to proste repetitívne, až príliš repetitívne. Originálny príbeh, to dúfam. Na tomto to pre mňa celé stojí, ľudia. Ak to bude dobrý príbeh napísaný, uveriteľný, tak to pre mňa vyhrá oveľa viac ako repetitívnosť. Som ochotný, viete, ak tam bude niečo také, že pôjdete iba po príbehu, nemusíte robiť vedľajšaky a prípadne, ak to budem natáčať, ak by som tie vedľajšaky robil ja na kameru, nerobil na kameru, viete. Možno nejaké ukázal, to by som porobil ja, ale príbeh bude dobrý. Tak budem šťastný, čo tu máme? OK, vysoké stavky, jasné, lebo musíme prekšať Slira. Otočte to vo výhodu, bojujte s blasterom. OK, stealth a gadgety, teda nejaké zariadenička. OK. High stakes mission. OK, takže misie pre syndikáty. Kradnúť nejaké zboží, infiltrovať tajné lokácie, oklamať nepriateľov, OK.
OK, takže každá... Rozhodnutia. Výborne, rozhodnutia sa mi páčia. Ak to budú rozhodnutia, ktoré fakt ovplyvňa príbeh, chcem to. Ale týchto myslí sa bojím, že budú fakt počase repetitívne. A dogfights, akože letanie vo vesmíre, bojovanie s nepriateľmi, beriem. S Imperium aj inými nepriateľmi, OK. Hlavne dúfam, že nás to nebude ťahať k rebelom. To nechcem. Rebelovia, chápem, že sú dobrá strana, chcem byť vlastná strana. Pre-order bonus, aha. Kozmetický pack pre váš speeder a loď. Je to Trailblazer, OK. Takže udávač cesty. Season Pass, no sme tu, OK. Rozšírite svoje galaktické dobrodružstvo so Season Passom. Odomika 2 príbehové expanzie po vydaní. Exkluzívna jabová misia je dostupná Day 1 a nejaké kozmetické. OK. Akože záleží, aké to budú veľké DLCčka, ak to bude, lebo Ubisoft má lebo takto, od Ubisoftu si viem predstaviť, že to bude jedna nová planéta, jedna nová oblasť a to je celé DLCčko. Za každé to DLCčko. Čo môže byť fajn, ale nemusí byť. A tu máme postavy Jalen Vrax. Aha. Majster kriminálnik, OK, ktorý robí z lúpeže, takže to bude ten náš zadávateľ. Sliro, Zerek Bež, OK, tu je to potvrdené, to som rád. K syndikátu Zerek Bež, paráda. Nix. Merkval. To sa mi páči. Akože, pamätám si komentáre, že všetci hovorili, že hrajú na pekné tvorenie, joj. A mne sa to páči. Uvidíme, akože záleží od tej hry. A Komando Droid z časov Clone Wars. Yes! Super. ND5. A K-Vres, OK. A tu máme ešte nejaké zábery, OK. Počkať, poďme od jednotky. Takže Stormtroopery, Scout Droid, OK. Budeme bojovať. Hej, toto vyzerá, nejaká snežná planéta, pekne. Nejaká džungla, alebo džunglová planéta. Toto nie je jasná aká planéta, ale asteroidy pás. Nejaké mesto, možno aj na Coruscant pôjdeme, to by bola sranda. OK, nejaká piesočná a tu máme z ND5 droidom. OK ľudia, akože, poviem za seba. Trailer vyzerá pekne, láka ma to, túžim si to zahrať, ak to možno pôjde aj Day 1, ale to asi sa nestane, pretože poznám svoje série. Ale želám to tej hre. Želám Ubisoftu, aby sa vymanili z toho mímu Ubisoft The Game. Hlavne preto, že to je Star Wars, to želám, je to moja najočakávanejšia Ubisoft hra. Ale neviem sa baviť z tých obáv, že to Ubisoft pokazí, že to bude repetitívne a podľa Ubisoft ťacku nudné časom. Uvidíme. Želám im to, aby to nebolo. A ja vám ďakujem za pozrieť tieto reakcie. Nech vás sila sprevádza a... Asi pôjdeme na ten heist, keď to vyjde, že? Majte sa.